Začneme emóciami nabitým podujatím. Ivan Vychlopen a Juraj Koutný mali toho veľa spoločného. Boli rodenými novomešťanmi, váženými umelcami a zároveň by v tomto roku oslavili 75. narodeniny. Žiaľ, ani jeden z nich už nie je medzi nami, no i vďaka spomienkovému večeru, ktorý sa konal v stánku kultúry, sa na nich nezabúda. Desiatky ľudí si prišli do mestského kultúrneho strediska zaspomínať na dve významné osobnosti kultúrneho života. A to vďaka podujatiu Nad výrvar života je stálo spomienky, ktoré pripravili spisovateľ Milan Resutík a recitátorka Daniela Arbetová. Toto podujatie vzniklo ako pripomienka 75. nedožitých narodenín našich spolužiakov, akademického maliara Ivana Vychlopena a publicistu, básnika, poeta Juraja Koutného. Boli novomestskí rodáci, ale oni potom boli aj také postavy, ktoré niečo povedali pre kultúru. Nejde len o lokálny nejaký prínos, ale aj taký širší. A rozhodne pre toto mesto a pre tento kraj, ktorý milovali, veľmi im na ňom záležalo, tak urobili skutočne dosť veľký kus roboty. Dnes máme krásne podujatie, spomienkový podvečer na dve osobnosti, ktoré veľa znamenajú pre Nové mesto nad Váhom. Sú tu ľudia, ktorí ich poznali osobne. Takže toto stretnutie určite dá veľmi veľa nám všetkým, ktorí sme sa tu dnes išli. Ja osobne sa veľmi teším. Spomienkového večera sa zúčastnilo veľa ľudí, ktorí takýmto spôsobom prišli zdať úctu a vďaku dvom nezabudnutelným mužom. Na Juraja Koutného si s láskou zaspomínali i jeho deti. Myslím, že bol typický novomešťan, mal rád humor, mal rád tento kraj a celá rodina sme prešli na lásku k Novému mestu. Všetci sa cítime z časti novomešťania a ako otec bol vynikajúci. Sme radi, že si na to jeho priatelia a známi teda hlavne spolužiaci, pretože to je nedožité 75. výročie narodenia aby dvoch týchto pánov, aj pána Vychlopena, aj nášho otca, takže sme radi, že si nájdú ľudia, ktorí si pamätajú a chcú si spomínať na nich. Na Ivana Vychlopena si takmer po 20 rokoch prišiel zaspomínať i známy herec Andy Hric. No tak Ivan Vychlopen bol úžasný chlap a on bol strašný srandista a keďže sme boli na rovnakej vlnovej dĺžke, tak sme sa skamarátili. Ja si nesmierne vážim jeho prácu, jeho tvorbu. Mám 4 jeho obrazy doma, ktoré sú tak unikátne, tak zvláštne a nádherné, také síce pochmúrne, lebo doba bola pochmúrna, že som hrozne rád, že ich mám a veľmi ich ani nechcem ľuďom ukazovať. Je úžasné, že takmer po 20 rokoch, čo už tu ľudia nie sú, sa na nich takýmto spôsobom spomína a ja si to o to viac cením v tomto čase, kedy mám pocit, že sa žije zo dňa na deň a ten čas je veľmi šialený a to, čo ste zažili včera, už dnes neplatí. Takže som ja vďačná ako dcéra a je veľmi pekné pre potomka a priala by som to každému dieťaťu, aby mal rodičov, na ktorých sa o x rokov spomína v príjemnom, vo veselom, zaujímavom a v dobrom. No myšlienkou tohto podujatia je nezabudnúť na tých, ktorí sa u nás narodili a ktorí urobili dobré meno a česť Novému mestu. Spomienkový večer na Juraja Koutného a Ivana Vychlopena bol dôkazom toho, že Nové mesto nad Váhom je plné umelcov, vďaka ktorým je tento život krajší. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.